What up, ľudia, ja vás vítam pri ďalšom videjku. Dneska si budeme zase odoberať kokón, ale tentokrát to bude od nového zase druhu a tým bude neoholotele inse. Jedná sa o taký pomerne menší druh, trpasličí sa to nazýva medzi pavúčkami, respektíve medzi vtáčkarmi, tak je to trpasličí druh z rodu vtáčkarovitých, alebo tarantul, alebo sklípkanov, hovoríte si, ak chcete. A jo, samicu budeme musieť vytiahnuť ešte. Ona sa nám nachádza... Tuto môžeme vidieť ešte pekne naše pecioloteriéru viláty. Môžeme vidieť, že pomaličky. Je to dobré. Môžeme vidieť, že tieto krpce teraz momentálne už začínajú černá, takže predpokladám, že za chvíľu pôjdu už larvárneho štádia číslo 2. Máme dve balfúrky. Up, to sa vystrihne. Ale nás zaujíma teraz tento enclosure. Vidíte, že napríklad ja mám úplne permanentnú ubikáciu správnu z tohoto. A kukonček môžeme vidieť tu. A úplne to stačí, lebo v tomto sa nachádza dospelá samica a má tam až miesta. Ešte samostatne predtým, ako sa pôjdeme vrhnúť na samotné odoberanie toho kokona a následné otváranie, tak si ešte predtým pripravíme, kam tie mláďatka, respektíve vajíčka, respektíve larvy dáme. A to bude. Ja osobne používam zmes obyčajne takto vreckovky, ktorú si vždycky na 4 krát preložím a podľa toho, aký mám veľký teglík, tak ten používam. Momentálne máme takýto veľký, takže to tam iba takto pekne nasúkame. A ešte predtým, ako toto máme zariadené, tak to samozrejme trošku porosíme, aby mali dostatočnú vlhkosť. Veľmi rád, že sme to spravili takto rýchlo, lebo veľa ľudí má o tom zmienku, že to je nejaký veľký problém, alebo veľa ľudí za tým vidí chémiu, čo je pre mňa nejaký nezmysel. Akože je rôzne veľa spôsobov, ako to dá sa pripraviť, poprípade rôzne odchovy, veľa ľudí používa aj teglík v teglíku napríklad, alebo teglík v substráte a v tom má ona decka. Všetko funguje, nefunguje osobne toto, hlavne skrz priestoru. Poďme na to. Zoberieme si našu samičku, pomaličky sa presuneme dolu, lebo už aj iné miesto nemáme, sme chudobní. Tak, môžeme sa spoločne vrhnúť na túto samičku. Ako môžeme vidieť, tak Neoholotele inse sa vyznačuje krásnym spriadaním. Keď uvidíme samičku, tak pochopíte, prečo hovorím, že je to trpasličí druh. Samička sa nám... A, teraz akurát tam aj vošla s kokončekom. OK. No, tak ju pôjdeme rovno hneď aj odobrať. Poďme sa pozrieť na toto odoberanie. V prvom rade sa budeme snažiť... No, pozrime sa na to. Samička tam pekne je. Ja sa pokúsim trošku o to odlákať. Hľa na to. Kúkajte na to, aký som už v tomto vyskylený. Ja to normálne zoberiem asi ani pinzetou. Zoberiem si to... Tak, to krásne ručne. Šup, pozrite sa na to. Pomalý kokonček, väčší ako mamička. Poviem vám, že ani nemám pocit, že v ňom niečo je. Samičku dáme bokemzi. Vajíčko si zatiaľ presuneme, respektíve celý kokon tuto takto na bok. A ešte sa povenujeme trošku samičke, lebo tým, že držala tento kokon, tak ani poriadne som jej nerosil a samozrejme potrebuje dodať vlhkosť, respektíve vodu. Dúfam, že to tam bude počuť, lebo som akorát púšťal tú vodu, keď ho som striekal. Ale ako môžeme vidieť, tak mamička je hentam, je tam trošku aj priamo nastriekam a nech sa pekne napije. Samičku odložíme, kľudne necháme, nech sa aj chvíľu vetra a môžeme sa ísť pozrieť na tento náš kokonček. Ja budem veľmi opatrný, lebo pochopiteľne, keď je aj malý kokonček, respektíve aj mamina je malá, tak všetko bude v tom kokončeku malé. A môžeme sa pozrieť, že sa mi podarilo teraz momentálne to rozstrihnúť tak, že by sme mali byť schopní sa dostať dovnútra. A pozrime sa na to. Plná kopa malých deťureniec. Keď sa pozrieme na ne, tak môžeme vidieť, že ich je tam ohromné množstvo na to, že síce táto mamina pomerne malá, respektíve sa radí medzi trpasličie druhy, tak vidíme, že ich tam stále sa dokáže nachádzať veľa. Teraz si tieto deťurence pomaličky vezmeme a môžeme ich presunúť a jak býva našim zvykom, tak ich pekne všetky poprehádzujeme túto vedľa. Pozrite, joj, do nánky, koľko ich tam je. A pozeráme, že už všetky sú v larvárnom štádiu číslo 2, čo znamená, ja vám to aj ukážem hneď, len chcem si jedna od adepta nechať a asi sa mi to nepodarí. Takže si to ukážeme priamo na týchto. No lebo keď sa pozrieme, tak larvárne štádiu číslo 2 znamená, že už majú takto pekne nožičky a sú schopné pekne chodiť. Samozrejme stále to nejsú plnohodnotné jedince, ktoré sú schopné prijímať potravu. Zatiaľ potrebujú iba vhodné podmienky, čo je hlavne teplota a vlhkosť. A potom po uplynutí nejakej doby
zhruba asi možno pri týchto to bude jeden mesiac, tak budú schopné sa znovu zliecť a už sa z nich stanú tie prvozlakové jedince, ktoré už budú schopné príjmať aj potravu. A aby ste mali na porovnanie, tak si môžete kľudne pozrieť, alebo ja vám, ak nezabudnem, sem prihodiť ešte ten záber z tých rufilátiek, a to bolo prvé larvárne štádium, kde boli ešte iba malé nožičky, vajíčka s nožičkami, pardon. Strašne ťažko sa mi prekladá tento názov, lebo v angličtine sa im hovorí eggs with legs. A jo, ty prehodím, ojojoj, pozrime sa, koľko ich ešte stále tam je. Už čo stále, no poď aj ty, neprotestuj. Musím byť hlavne na ne dosť jemný, aby som ich nerozpúčil nejak. O, tu je ešte jeden, jo, hneď vykopnem, šup, dobre. Tak, kokonček máme prázdny, kokonček máme krásne prázdny už a môžeme vidieť, že bol veľmi pekný a plodný, a keď ho odhodíme preč, tak sa môžeme pozrieť, že v obsahu sa nám nachádza zo pár prázdnych vajíčok, môžeme vidieť napríklad tu, tu a tu vidíme ešte napríklad tretie a štvrté dokonca, ktoré boli neoplodnené a budeme ich musieť najväčšou pravdepodobnosťou vybrať. A dokonca, teraz ešte keď sa na ne tak pozorne pozerám, no dokonca keď sa pozrieme, tak tuto môžeme vidieť jedného malého prcka, ktorý je ešte stále v larvárnom štádiu číslo 1. No a tuto dokonca keď sa pozrieme, tak toto je to neoplodnené vajíčko. Takisto ho môžeme nájsť tu. Alebo ešte niekde ďalej. No a kľudne v komentáru môžete hádať, koľko ich bol počet, kľudne si to pozastavte. A jo! Kľudne mi to napíšte do komentárov a hlavne, čo si o tomto myslíte, keďže je to takýto maličký druh pavúčikov. Ale aj cez to, ako malý alebo respektíve trpasličí je, tak môžeme pozorovať, že sú podstatne väčšie alebo rovnako veľké, ako keď boli naše Acanthus curiae geniculati, ktoré sme odoberali. Tie boli ešte menšie a pritom je to fakt mohutný veľký pavúk. Ešte keď sa pozrieme spätne, tak mohli ste zaregistrovať, že na túto samicu som si nenapísal, ani nikde som neoznačil, že kedy mala kokon. Je to skôr z toho, lebo naša Psalmopeus cambridge mala kokon presne v tej istej dobe, respektíve našiel som ich v ten istý deň a bohužiaľ sa nám nepodaril pri tej kambričke, takže pri tejto som si pekne značil podľa nej ten kokon. Dúfajme, že čo najviac bolo zdravých jedincov v tomto kokončeku. Ako som spomínal, bol to prvý kokonček z tohoto druhu, ktorý sa mne osobne podaril. Áno, krpce sme už mali z tohoto, ale tam to bolo skrz výmeny, že sa chalanisko to nechcel už starať a nevedel, čo robiť s 50 kuskami. Takže som mal takúto možnosť, že som mohol už odchovávať také odrastenejšie jedince a hlavne som si ich mohol určovať. Určovať som ich mohol, hej. Neviem, čo som tým chcel viacej povedať. No, v každom prípade hádam, že sa vám páčilo toto videjko. Ak áno, tak zanechajte like, poprípade odber, ak ho tu ešte nemáte. A chcete vedieť, kedy nové videjka vychádzate. Nebuďte jak tento chalanisko, ktorý si to nevie zapamätať, lebo v každé normálne videjko takéto dĺžke nám funguje, že nám vychádza v nedeľu od 17. Ak nie sú nejaké problémy, uvidím, jak toto budem, lebo to natáčame zároveň v nedeľu. A neviem, koľko z toho bude práce s editom, tak hádam, že sa nič nepokazí a všetko vyjde pekne na piatu. Dobre, ďakujem veľmi pekne ešte raz a majte sa krásne a čaute. A samozrejme, nezabudli sme na označenie prckov, takže som to neoholotele INSEE pekne s krátkou a odoberali sme ich 24.3.2024. Pozrite, aký sú už rozlezlení. A už jediné, čo nám ostáva, tak ich hodiť do našeho inkubátoru spolu našimi rufilátkami, ktoré sú teraz momentálne naše jediné vajíčka, ktoré máme. Bye!